Habibi, welcome to Dubai. Who's not entertained by my pain? Who ain't cash a check on my name? When my campaign turned to campaign, I burned 8 billion to take off my chains. Burn, baby, burn. Sometimes it hurts, I guess I never learned. To who would make us turn the CEO of the firm? It's now someone spoke to Sherm with big worm. Man, a couple wrong turns could fry you forever. It's a permanent burn. You charge it for cookie, that's bang for your buck. If you're kissing on the mouth, you ain't charging enough. You heard I was flying them out, they was trying. Čaute, ja vás vítam. Práve sme dorazili do Dubaja a povedal sa, že nás spravíme room tour, lebo máme fakt popičí hotel, to nazvem, a teraz sme v obývačke. Poď. Toto je naša obývačka, náš spoločný priestor, luxusné lustre, krídla na stene a naša kuchynka, kde si budeme určite všetci robiť raňajky. Aha, tu je, čo je? To je asi odtok, že? Z obývačky ideme rovno do chodby. Tu máme jednu veľkú chodbu, máme aj vlastnú pračovňu, kde máme... Počkaj, rozsvietím ti to, lebo tu je tma. Kde tu je svetlo? Si pekne môžeme všetko vyprať. Zrkadielko, všade musí byť. No a takto vchádzame do prvej izby, toto je naša izba, typujem, že je najväčšia izba. Toto je akože luxusne to vyzerá, ešte sme nevyskúšali madrac, ale vyzerá mäkko. A sú tu vlastne dokopy 3 izby a celý tento byt má 160 metrov štvorcových, budova sa volá Marina v Harf. Tu, akože dvojka, ak vy nerozumiete. Má to tu dokopy 26 poschodí, je tu aj hore úplne bazén, to si potom ukážeme neskôr alebo skôr asi zajtra. Toto je naša vlastná kúpeľňa. Čakaj, tu si požičam od teba kameru. To je naša kúpeľka teda. Záchodík, takýto sprchový kút parádny. Ďalej budem natáčať sám, kameraman mi odišiel. My tu máme ešte vlastný gauč. Takto parádne. No a keď ideme takto do chodby, ďalšia izba, tuto bude Marek s Lenkou, tých tu teraz uvidíte vo videu. Oni majú tiež takto sprchový kútik, kúpeľka hneď, zrkadlo. Ich izba trošku menšia, ale tiež brutálna. My sme si zobrali tú najväčšiu z Niky. Tú hlavnú, typujem, že to je asi hlavná manželská. A toto predo mnou tu je posledná izba. To bude Ivan, ktorého ste už mohli vidieť vo vlogu z Oktoberfestu. Oni majú jediný sprchu, či vaňu, niektorí potom udomácnime. A vlastne ich izba tiež. A majú ešte aj prístup na balkón, kde teraz všetci sú, fajčia a hanbia sa byť na videu, lebo hanbia sa byť proste na videu. Máme tuto ešte jeden hlavný balkónik. Ukážem vám, aký tu máme neskutočný výhľad. To je náš balkón a náš brutálny výhľad na Marinu. Akože ja som vyberal hlavne kvôli výhľadu a ten výhľad stojí fakt za to. Vidíte krásnu infraštruktúru a dole máme aj, tam je prístav s jachtami, máme aj buknutú na jeden deň jachtu, čiže bude aj video z jachty. Dúfam, že to bude odtiaľ, toto neviem presne, ale máme aj jachtu buknutú, čiže that's it. Ak by vás toto zaujímalo, tak ja vám tu hodím link. Vlastne brali sme to cez Airbnbčko a na 6 nocí pre 6 ľudí nás to vyšlo 2042 €, čiže cca 340 € na osobu. A adresa je Marina v Harf, tu, je to dvojka. Sú vlastne dve, z druhej strany je jednotka a toto je dvojka. Jednotka je smerovaná na tento prístav a dvojka je opačne. Dvojka je smerovaná na prístav a jednotka je smerovaná do mesta. Čiže, a nám sa viac ľúbila táto dvojka. Čiže ja vám to sem hodím a ide nám tu aj ten Megala, tak sa volá, tuším, ten vlak. Že ja vám to sem hodím do popisku a ak by ste mali záujem, kľudne mi aj napíšte, ja vám to tu odporúčam. Ale teraz momentálne máme 12:30 ráno, ale tým, že máme časový posun, tak nie sme unavení, ale sme mŕte hladní, čiže si povieme niečo kúpiť, čo je tu fakt mega, sú tu v okolí reštiky a hneď pod nami máme aj samošku, ktorá je 24/7, kde si asi nakúpime rovno raňajky na zajtra. To bolo všetko v ubytku, čiže asi sa vidíme zajtra pri videu, kde máme plno aktivít naplánovaných, že máte sa fakt na čo tešiť. V tomto videu máme toho fakt veľa naplánovaného. Aktuálne sa nachádzam na streche
toho hotela, kde máme vlastne bazén vonku a tenisový kurt. Ale každopádne vítajte späť na channeli a užite si toto video spolu so mnou. Snáď sa vám bude ľúbiť a Habibi, welcome to Dubai. Who's not entertained by my pain? Who ain't cash a check on my name? When my campaign turned to campaign, I burned 8 billion to take off my chains. Burn, baby, burn. Sometimes it hurts, I guess I never learned. To who would make us turn the CEO of the firm? It's now somewhere smoking sherm with big worm. Man, a couple wrong turns could fry you forever. It's a permanent burn. You charge it for cookie, that's bang for your buck. If you're kissing on the mouth, you ain't charging enough. You heard I was flying them out. They was trying for clout. I was dying of gout. Man, the world gone mad. Heard R. Kelly in the next Balenciaga ad. Čau, to pani precítil. Za nami je slávna Burj Khalifa. Už sme sa pofotili, urobili sme 300 fotiek, aj Marek má fotku. Jak veľký milionár. Aha, idú sa ešte aj oni fotiť, tak ináč ja ich fotím. Ja nemám fotku, ale ja ich fotím. Ťažký život fotografa. Tak čaute, chystáme sa teraz na pláž, ktorú máme hneď kúsok od hotela a pred sebou máme podnik, ktorý sa volá Blabla. Marek, Blabla. Mali sme posledný deň festivalu s Alanom Walkerom a úplne akože bomby dával. Budem vám tie videá potom pridávať ako jednu sekvenciu zo všetkých dní, čo sme tam dali a nebudem to dávať postupne. Vlastne na pláži sme boli včera, ale zabudol som vám to natáčať, tak toto budú také dokrutky. Nebude to úplne chronologicky natočené, ale bude to dávať zmysel, o to ide. Put your hands up! 1, 2, 1, 2, 3! Put your hands up!
momentálne sa nachádzam na hoteli a idem vám spraviť ten slúbený unboxing. Som tu teraz sám na hoteli, oni si išli niečo kúpiť do obchodov, mne sa nechcelo, ja už som mal dneska toho dosť, tak som si povedal, že to využijem túto chvíľku. Urobím vám unboxing. Toto je niečo, na čo sa extrémne teším, za čo sa najviac teším, že som to kúpil. Tak sú to Oakley okuliare a Oakley Plantaris. Kto vie, ten vie. Tak Oakley Plantaris sú vlastne so spoluprácou s Travisom Scottom. Ja som po týchto okuliárov už dlhšie pokúkoval, ale buď sú všade vypredané, čo je ináč taká rada, keď ich chcete a niekde ich vidíte, tak si ich hneď kúpte, lebo furt sú vypredané, alebo boli... V Japonsku som na ne vlastne narazil v Tokiu, ale nelúbila sa mi farma, chcel som tie čierne a akorát tam mali deal, mali tam cenu na všetky Oakley okuliare, len na Plantarisky boli za plnú cenu, tak som sa cítil, ako keby ma ojebávali, tak som si ich nezobral, ale tuto som ich našiel za fakt dobrú cenu, za 800 AEDov, čo je v prepočte toľko, to cca, a ešte by som na ne mal na letisku dostať tax free. No klasika, ešte baleň, je to obyčajná krabička, vysunie sa úzdierko, točím vám to takto na zemi, lebo na tom gauči som sa cítil jak do pohovoru, viete asi kam, no, ale každopádne to sú to bangere, neviem, či to bude vidno, USA Assembled, proste Plantarisky, je k ním aj takýto frňák, ktorý nebudem nosiť a cítim sa v nich jak Batman. Je to unboxnutého, ak z predošlých záberov, ak si všimnete, tak už ich nosím. Len sa mi proste, nemal som nejakú moc času, kedy točí, robíme toho fakt veľa, všetko čo sa dá. Hlavne počas festiaku sme chodili domov úplne vypatí. Ale každopádne, podľa mňa akože úplne super. Ten nos je super vec, ale nosiť ho asi nebudem. Geniálne, fakt, milujem ich fakt. A rozmýšľam, že si kúpim potom aj v nejakej inej farbe. No a čo sa ešte mojich nákupov týka, tak som si tu kúpil len dve voňavky, ale akože nie sú nejak špeciálne, sú zo Zary. Jedná sa vlastne o... Bola to dosť dobrá cena, vyšlo to 129 USD, čo je v prepočte 8 hodín a boli v tom dve takéto 100 ml. Jedna je Soul, no tuto máte čísielka a táto Lisboa. Dobre voneli, boli fakt za dobrú cenu, za 15 € ma vyšla fľaša. Ja mám akože svoje parfémy, ktoré rád nosím, ale niekedy je dobré mať aj takýto, že proste narýchlo, alebo fakt, že keď nechcete míňať svoj dobrý parfém. Určite chápete čo mi. A ešte, toto není ani že unboxing, toto je, ako ste videli, predtým boli sme na Antolde, na festiaku a Antold. A povedal som si, že vám aj natočím pre niekoho, kto by sa tam niekedy chystal, aby aj vedel, že fakt je ten festiak super. Ja som bol už na veľa festiakov, ešte sem dole, lebo už som bol na fakt veľa festiakoch, ale fakt to tam bolo brutálne, akože Steve Aoki bol geniálny, včera sme dávali ešte posledného Elena Walkera a pecka, fakt, že pecka úplne, že sme si to užili, bol tam aj speváci normálne, bol tam J Balvin napríklad, videl som, chvíľku tam bol aj Jason Derulo, ale on tam bol asi len ako host, ale nevadí, ale vlastne čo vám chcem natočiť je, že merch, ktorý sme tam vlastne získali, lebo ja akože nemám nikdy problém, vždy si niečo aj kúpim, nejaký merch, ale oni ho tam rozdávali zadarmo, reálne, že zadarmo a nedali vám proste len nejakú hovadinu. Dostali sme šiltovečku, hej, takúto parádnicu, takýto parádny, neviem čo to je, ale viete, dáva sa to na mobil, neviem jak sa to volá, ale dáva sa to na mobil, aby vám nepalo proste takúto šňúrku na mobil. Stále free, hej. Takýto náramok na ruku, ktorý proste takto bliká do modrá, alebo ostane svietiť. Tričko, real tričko vám dali, hej, s ich merčom. Proste, WTF, len tak zadarmo a nežiadny lacný šut, fakt hrubé tričko, fakt geniálne. Takéto party okuliare, ktorým sa najviac teším, to je akože plný takto svietia a menia farby a proste toto teraz berem na každý koncert a festiák, proste wow. A ešte stále to nekončí, hej, ešte toto. Tento dostali sme pohár, hej, takýto pohárik tam rozdávali, aby si vypil, ale pohárik on svieti, hej. Jak cool je toto, on proste svieti, tam sú také senzory,
do ktorých keď nalejete vodu, tak to svieti. Ďalej tu je ešte proste taška, v tomto som te podostávali tie veci, to vám dali proste balíček. A ešte Cura Prox kefky, aj takúto zubnú pastu, ešte dávali plno iných darčekov, dávali velo, taký ten žuvací tabak pod peru, ten som zobral, ale ten som zobral kamošom, lebo ja nefajčím. A len tak za free vám to dávali, hej. Festival 10 z 10, my sme boli 3 zo 4 dní, lebo prvý deň sme len prileteli o 10, čiže už sa nám veľmi nechcelo, ale fakt môžem odporučiť a budeme mať pomienky celý, čakajte, ja si to všetko na seba pacnem. A bude mať celý život spomienku na tento festival a nič nestalo. Dávali to vlastne len za to, že ste im vyplnili maily. Stačilo sa, oni tam mali QR kódy, to ste naskenovali, zadali ste nejaké svoje údaje, akože asi mi budú teraz chodiť nejaké divné hovacké maily, ale to mi nevadí a proste dostali ste zadarmo. Fakt geniálny festiak. Let a nigga get inside. Gotta wear a seatbelt when you ride. I'm keeping my Jimmy on tight. I can count that shit when I'm high. Lenkou. Ja tak nie iba dvakrát. To sranda, nie je to také easy to šoferovať, jak som si myslel, ale je to strašná sranda. Veronika s Nikom išli spolu, lebo Veronika sa vála, ale ináč úplne po piči. Ale tu práve sme zapadli a on nám pomáha tie štvorkolky dostať von. Y'all niggas rookies, I'm a vet. I did. Put a pee hole through your neck. Say what? I just wanna talk about a chick. And what? Made a call to ticket about a vet. 21. Savage still popping them sets. 21. We were charging 10 for a verse. And I want 10 for a verse. Fuck that, nigga want 10 times 10 for a verse. 10 times 10 in your hearse. Tak push bol úplne super zážitok, ja vám sem hodím na nich aj link. Niky bola minulý rok aj úplne iný level. A teraz sme si objednali detroitskú pizzu. To je Marekova, tá kurácia, to vyzerá dobre. Pozriem tie ostatné. Nestíhame moc chodiť jesť do reštík a šetríme čas cez aplikáciu Karin, si objednáme skoro všetko. A toto je pepperoni s medom, úplne brutálne. Ideme sa teraz najesť a ideme pekne do bazénu, tu činujeme, lebo zajtra už odchádzame. Ale máme ešte celý deň, lebo večer, čiže ešte niečo popozeráme. Aktuálne máme buknutú loď, tak bukli sme si súkromnú jachtu. A povedal som si, že vám to trošku ukážem, ako to tu vyzerá. Dúfam, že ma počujete, lebo je tu fakt silný vietor. Ale zobral som si mikrofón, ale zabudol som si tú ochranu proti vetru, tak snáď ma počujete. Ja vám to ukážem, vlastne loď sa volá Veronika, jak kamoška, čo je s nami a má 55 feet. Neviem, koľko je to na metre, ale určite tomu niekto rozumiete a budete vedieť, čo to znamená. Ale toto je vlastne vstup, takýto gaučík kožený, to je vnútri, vlastne aj posadka je tu úplne super ochotní, sú to Filipínci. Fakt akože mali sme trošku problém sa s nimi stretnúť na meeting pointe, ktorý nám dali, ale nakoniec sa všetko vyriešilo s trošku zmeškaním, ale nakoniec sme to všetko v pohode našli a sme tu. Máme takýto bočný vstup, pokúsim sa z neho nevyjebať úplne. Takto vidíte celú marínu. Keďže neviem plávať a bojím sa, že by som jebol, tak nepôjdem asi už úplne dopredu. Niky? Máme fotoshooting. Je tam niečo na konci? Dostanem sa niekam? Ne, je tam iba... Nedostanem sa nikam, tam nič není. Tak vás tam nezoberiem, nič tam nie je. To je taký vstup. Nejde otvoriť. Dobre, nedostanem sa ani tam asi teraz momentálne, ale každopádne je tam posedenie. Marek, pozdrav, užívaš si to tu? Jasne. Dobre. Chcel som to ukázať tam dole, ale je to tam zavreté, asi si to tam zamkol, čavo. Asi sme tam nechodili, ale je to možno dole. A toto je vrchná časť, tu máme našu posadku a baby majú fotoshooting. A vpredu to vlastne vyzerá takto. Yes, sirski. Yes, sirski. Fuck nigga came in his house. I ain't panic, no, I ain't hide. I ain't know the bitch was your bride. He tried to argue with me, then he got fired. I ain't wanna cap or lie. And me and her don't got ties. Watch how I walk, how I slide. Put your girlfriend on the block list, 1600 Suicide Squad. These niggas tryna have beef with me, I don't even like shit that's fried. Broke nigga never pay 500 for some Dali cotton. sme si aj kúsok Ázie v Dubaju, toto je konkrétne Chinatown v Dubai Mall. V tejto časti je to proste Japonsko a z tejto časti je to Čína.
ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že som milovník Ázie a hlavne Japonska, čiže vyzerá to fakt super, aj som tu videl veci z reálne z Japonska. To máte takto kapsul obchodní, kapsule reálne a sa to náraží na kapsulové hotely v Japonsku. Fakt geniálne, fakt sa mi toto páči. Slurski, she double tap my picture, she so flirty. Draco with the drum, man, it's dirty. Pineapple crush, it's so dirty. Come and get your bitch, she so thirsty. I'm finna pass her to the gang, yes, Sirski. Glenwood Road, I'm poppin'. Nigga for the. Toto je model toho, kde sme. Takto to vyzerá z táčej perspektívy. Vrátili sme sa teda z tej Meky. Je to vlastne také obchodné centrum, to je vchod. Teraz sa ideme najesť, lebo sú to veľké food courty. Všetci si chcete zatiaľ niečo vybrať, každý niečo svoje. Je to tam veľmi pekné, prísne, skoro nič vám tam nedovolia. Nemôžete sa fotiť s nikým, nemôžete sa objímať, musíte byť zakrytí. Videli, že mám na kamere mikrofón, kde vlastne toto malo vzniknúť tam. Ale videli, že mám mikrofón a požiadali mi, aby som si ho dal dole a tak som si ho musel dať dole, no. Každopádne, toto je vlastne koniec videa. Dúfam, že sa vám to ľúbilo. Ak áno, dajte odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu.